Prečo sa mi zažila telka? Ha ha ha, got you! Mafaka? Kam si zdrhal? Kamaráde, ak teraz susedia, určite budú pekne nakrknutí. Aj karamba. Dobre, máme tu saving boys. Jak sú na to teda všetka? Jako docela dobré, na to, že ich práve ožužlával ich proste brat potratový, sú na to docela fajn, pojal by som. Hej, to až také hrozné, jak to mohlo byť. Good fucking morning. Noc 9, to už je 9. noc. Nové tasky, jo, ukáž to sem. Board up every window. Board up every vent. Wow! Počkaj. Už takto, jo. Wait a second, jak to mám sp... Oh, okej, už to mám. Ty fucker, ja som totálne vedel, že tu niekde na mňa skočíš. Okej, musíme... zaondiať toto tu. Bonk, ale už mi niekde ide. Už mi niekde ide ten hajzlík, znova. Dobre, flashneme ho. Ty vogo, on tu bude medzi časom chodiť, jak to budem bordiť. Come on. Neviem, kde sú ale decká. Tam je. Som pripravený o flashnu, dobré. Krása. Dobre, bordneme toto tu. Bonk. Shit, ja som to... Ty hajzlík! Ja on chodí cez tie okná, hej. Čím viac ich zabordím, tak tým... Oh, toto je ešte úplne zabordené, jo. Ty vole, normálne si tu pobehuje, aké by tu bol doma, hej. Well, technicky je tu doma. Táto časť domu je spravená. Wow! Ježiš, ja som zatiaľ lakol. Prečo mi tu začínajú chodiť decká? Jo, oni sú schované, aha. Dobre sa učia, hej. Kruci! Okej, dobre, viem, kde to je, pohoda. Flash! Okej, pohodička, rýchlo, bordíme ďalej. Ja, že toto nevedie von, takže to nepotrebujem zabordiť. Shit! Fucker jeden. Kde to je? To je niekde pri práške. To je dobré, pohoda. Si OK? Reassure? Dobre, už tu není moc miest, odkiaľ môže vyliesť. Poď spať. Poď spať, vo svojej miestnosti budeš docela v pohode.
Jo, počkaj, nebude v pohode, pretože toto okno som ešte nezabordil. Come on. Bonk. Bonk, dobre, tady to sa už tiež nedostane, hajzlík. Tak, to znamená, že už má len pár prístupov. Môžem to treba zabordiť viacej? Nemôžem. Á, ja ťa vidím, ty malý smrad. I'm ready for your ass! Teraz už prakticky môže ísť len cez kuchyňu, že jo? Zavrieme toto okno. Tam si, jak si sa sem dostal? Do prdele. Ja ťa vidím, ja ťa vidím! Tak, bordíme ďalšie. Dobre, super, a ešte jedno nás zostáva. Ty bogo! On mi sem vošiel instantne, jo? Hajzlík jeden. On má už len jedno okno, kde môže vchádzať, teoreticky. Bring to sleep. Alebo tu má ešte niečo, kde môže vojsť. Ty sa sem jak dostal, hej? Nemáš náhodou chrápať? Dobre, paráda. Buďte tuto na mieste, skvelé. Rozmýšľam, že ten blbeček ešte niekde môže byť, ako teoreticky. Toto zabarikádovať už nemôžem. Koľko toho mám zabarikádovaného, ukáž. Jo, sú zabarikádované všetky veci, takže by som mal byť v pohode. Tak, Mary, you have to do something. Mal by si použiť plenky, aby si zabarikádovala svoj dom. Viem, že to znie extrémne. Ale nemala by si brať žiadne rizika. Musíš spraviť všetko, aby si ochránila Kyla. Rozmýšľam, či generátor je už v pohode, alebo nie. Pretože elektrina vyzerá, že docela drží už teraz. Ne! Generátor je stále zle na tom. Tak, máme tu niekde ďalší kukísek. Máme tu niekde nejaký koláčik, ktorý by som im mohol narvať do chrtánu. Ne. Ono asi záleží, ako ktoré jednotlivé časti spustím, pretože mi príde, že niektoré sú docela v pohodičke, keď sú spustené. Jo, dobre. Všetko je zabarikádované, boys. Ja som spokojný. Tak. Tiež to vyzerá, že ten sráč tu už nechodí, takže ty, všetko OK? I'm scared. Tak to máš smoly, kdeš chrápať. No ale dneska docela dobré, hej, normálne sa schovávali do... Tak, let's go in. Normálne sa schovávali do skrini a do všetkého, to bolo cool. Tak, superino, creeperino. Máme všetko hotové. Ah, shit. Dobre, kde vypnem svetlo? V kuchyni vypnem svetlo. Unechám zažnuté. V kuchyni svetlo nutné musí byť. To ma úplne trápi. Ale u seba chcem mať zažnuté. Ja sa totiž to po tme bojím. Tak, všetko je zabarikádované. Aj keď ako popri tom, jak jednoducho nosil tie decká, tak pochybujem, že obyčajné nejaké drevá a dva klince toho smrada zastavia.
To hodně, hodně pochybujem. Typek je docela svole. Tak, ukáž, jak jsou na tom naše děcka. Já myslím, že docela v pohodě snad. Ale obidva jsou alive. Ježišmária. Kyle má totálně na saláme. Kyla je troška viac prdeli. Jo no, tu už hláva malinko viacej. Musíme jej dať kukísky na budúce. Oh no. Oh no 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 no, to je pohlas mojho baráku. Keby to tu niekto sledoval. Počkaj, to je všade pozažínané. Čo máme na to do? Take my pills, drink some tea, play music to relax. Kámo! Ja sa páči, ak už ani iné tabletky ešte zelené nežerem. Jo, mali sú docela v pohode. Počkaj, nejaká nová správa na mobile. Je preč? Ja nevím. Jako nemyslím si, že ho to nejak jako zastavilo. Nemyslím si, že ho to nejak jako zastaví. Toto tu, týchto pár plenkov, ale... Minimálne elektrina vyzerá, takže nevypadáva už, že je to docela stabilné ten prúd, čo je super. Takže hej, ja som docela spokojný. Dobre, čiže máme si dať čaj. Kámo, toto pitie toho čaja je úplne najhoršie, fakt že jo. Ta ženská tam len sedí, nepozerá sa za seba, tam sa dejú všelijaké bullshity za ňou. A ona tam príjemne popíja čajíček. Úžasné! No ale už by sa teda mohol spraviť ten čajíček. Dáme si relaxačnú hudbu. Relaxačná hudba menom úplne najviac creepy rádio, aké existuje. Jako docela čakám, kedy začne zase húčať ten zasraný alarm, pretože o tom bielom parchantovi sme nepočuli hodne, hodne dlho. Čiže som to mal ešte spraviť okrem tohoto tu. Rádio a... Jo, pilulky! Ježišmarja, koľko ich vylúcham teraz? Doktor by like. OK. Profesionálna sebevražda. I need more of these pills, ne! Kámo, vždycky keď si dám pilulky, tak vidím to... Vidím Tommyho. Vždycky keď si dám pilulky, tak mám srač... Tak som z toho úplne na prášky. Doslova. Vždycky keď si dám prášky, tak som z toho na prášky. Už? Čižmaria, ešte stále sa to... Wow, tak toto je relaxačná chvíľka, jak... Úplne sa mi krížia oči doslova. Chápeš? V rádiu proste nejaká creepy hudba. Ja si tu idem užívať čajík, však prečo nie? Ešte zarotoval. Jasné, daj si. Jeee, my som mi ptáš, že vždycky zarotuje proste ten hrnček celý. Blalalalalo. Ja mám taký pocit, že všetko, čo sa tu aktuálne nedeje. Ja mám taký pocit, že je to z tých zelených tabletiek. Proste som fetnutý jak hovado. Jo. Mám pokračovať piti čaju? Ja tam ako ešte mám, jo. Á, všetko v pohode.
Vyzerá to na kľudný večer. To rádio je strašné, by the way. Jestli toto... Jo, super, všetko hotovo. Vyzerá tak, že máme za sebou hodne kľudný večer. Ona to, když to tie pilulky ešte nezabrali jej. Čakaj, až zaberu, tak skončí kľudný večer. Ja sa stavím, že teraz keď pôjdem chrápať... Ja sa stavím, že teraz keď pôjdem chrápať, tak proste instantne... Instantne nás začne žvať alarm. Garantujem. Som počul akéby nejaké kroky. Niekto sa mi zakráda po dome. Po mojom dome. OK. Decka celý čas spia, takže by mohla ísť ich akože úroveň hore, že jo? Well, nice! Kyle je dokonca na 100%. Kamaráde, tomu sa hovorí práva mamina, že jo? Pozrite sa na to. Úplne príkladová mamina. Žerem prášky, o ktorých mi doktor povedal, že ich nemám žrať, ale aj tak žerem. Dobre, vstávame, get the fuck up. Je na čase pomlátiť nejaké ďalšie monštra. Čo tu máme, kukísek. Everything is done, I should go back to sleep. What? Všetko je hotové. Mala by som ísť späť spať? Jako vážne? To je celé, jo? Kde sú decka? To je síce pekné, že je všetko to, že by som mala ísť chrápať, ale kde sú... Malí fuckery, ja nekomu z nich chcem dať kúkísek. Koľko je vlastne hodín? Ja mám šajnu, ono je môj... Wow! OK, tak preto mi to dalo ten kúkísek, teraz je to celé jasné. Ono mi to dalo ten kúkísek, pretože... Oh, fuck, skoro vyjebalo elektrínu. Preto mi to dalo ten kúkísek. Oh no. Oni to ničto vedeli, že akmile hráč zbadá ten kúkisek, tak to bude chcieť nakrmiť jedného smrada s tým kúkiskom a potom zistí, že tí smradi sú není doma, hej. Ja, to bol ten sused, že jo? Wow! To je ten sused, ktorého sežral ten bielý parchant. Ten už ani nepreberá poštu. Wow. Táto tu je totálne za barikádu. Dobre, chill, Kriste, pane. Krista, človek raz zaklope a skoro dobre, že nevyrazí dvere. Čurák. Vždycky som vedel, že Dávid bol pekný kretén, ale... Že až taký kretén, to som nečakal. Hej, kde máš bráchu? Daj si kukísek. Do you know where Tommy is hiding? Well... Že by tu? Nemám šajnu. Skoro by ma ale zaujímalo, kde sa schová tvoj brat. Počkaj, že keby si išla doms a išla chrápať? Čo to má za blbý zvyk proste ísť... Nemáš bráchu. Wow. Wow. Kam zdráš, tým malý parchant? Okay, dole sa nedá ísť. Dobre, toto je mega creepy. Toto je mega creepy. Fuck.
OK. Odchádzame. Karl, I've been able to piece everything together last few days. Všetko som si poskladal za posledných pár dní. Tommy sa narodil. A vy ste ho schovali pred všetkými. Pretože ste sa pretože ste boli zahambení, že je abnormálny, že je proste nejaký pokrútený. Prečo ste schovali Tommyho pred svetom? Máte ho ako väzňa vo svojom dome? Aký ste proste úplne šialení, keď ste si mysleli, že toto je najlepšia vec, ktorú môžete spraviť. Mohli ste ho dať na adopciu. Dokonca ste ho mohli potratiť. To by bolo viac humánne. Tommy si zaslúži viacej, ako že sa k nemu správate ako k psovi. Ako k tomu, ako s ním Jack súhlasil. Natlačila si ho do toho. Si zviera. Si monštrum, Mary. Nahlásil som vás autoritám. Tvoje deti sú není v bezpečí s tebou na okolí. Chudák Jack. Toto je už je, čo ho zabilo. Ty môžeš za jeho smrť. Oh, nice. Ja tak to hovorím, no, ten malý potrat je celý čas naše decko, naše tretie dieťa. Ale hej, to je v pohode. Veď mu nič nerobím, lebo raz za čas flashnem. I'm bored. Jo. Ty vole, prečo? Prečo moje decká vrčia, hej, na mňa? Je to len kvôli tomu, že majú tretieho súrodenca, o ktorom celý čas vedia a žije pravdepodobne niekde v našom byte za šachtami a je, vyzerá jak totálne monštrum a raz za čas sa ich snaží troška ohlodať a sežrať. To je celé? Preto vrčia? Fucking nevďačný pán Charti malý. Shit. Dobre, jeden do postele. Tá dnešná generácia. Jeden proste zmutovaný súrodenec, ktorý ich občas ohlodá, ty vogo, a v kuse budú pindovať. What the fuck? Ono sa do toho dá brnknúť, aha. Proste nevychovaný malý smradi. To by sa za komunistov nestalo. Ako? Jo, dvere sa chvála Bohu zavreli. Je tam niekto? Nie. Dobre. Alarm, všetko. Pohoda. No, ja myslím, že môžeme ísť chrúbkať, boys. Noty, všetko hotové. Dobre. No, vyzerá tak, že všetko je v pohodičke, takže. Sleependino! A ideme na ďalšiu noc. Som zvedavý, že sa posere teraz. Pomáli sa nám to ale začína vyjasňovať. Tommy je vlastne taký malý raskal, že jo. Tommy je vlastne len taký v pohode týpek. Podľa mňa by sme mu mali dať vlastnú izbu. Možno pri práčke alebo niekde. Pozri sa, Kyle je na tom zrazu mega dobre vďaka tomu kukisku, skvelé. Kyle, všetci sa majú dobre. Ešte by tam mal byť niekde Tommy, ak sa má. Ten sa asi nemá úplne najlepšie potom, že som ho vyflashoval párkrát, ale hej. On už žiaľ odpustí mamine, že jo. Dobré ráno. Teda dobrú noc chcem povedať. Tak, čo máme teraz? Čo sa deje teraz? Noc 12. Take a bath. Ideme sa vykúpať, jo. Bude kúpeľňová scéna. Tak, pozažíname tu troška niečo nové. Aha. Mary, si to ty, ktorá klope na naše dvere? Ne, to bude pravdepodobne môj synak. Jestli by vám už žľával deti, tak ho len flešnite mobilom, to je v pohode. On je na to naučený, hneď prestane už žľávať. Počkaj, takže ja som sa zobudil a idem si dať hneď baňu, jo. Skvelé. Think about it. Dúfam, že to mi príde uradovať.
Ja budem nahatý bubevať po dome a snažiť sa o... Wow, počkaj, počkaj, to sa mi nelúbi. Takto dávať mobil do vane, to není úplne bezpečné. Zrovna som to hovoril. Super, aj po mobile, už som doflešoval. Môžem vyliesť prosím z postele? Teda, sva... Daddy have... Daddy had a gun, why do you need it? Ocko mal zbraň? Bring back to sleep. Ty vole, ja mám po novom shit. Zase vyhodil tie pochcané poistky. Dobre, poistky nahodené. Vyzerá to, že tam ten bielý parchant tiež nás úplne ako nezabíja, ale uberie nám tú staminu. V tej hlavnej izbe by to chcelo zapnúť svetlo. Môžem nejak vybrať mobil, alebo mobil je úplne preč? Ty vole, kde je naša dcera, hej? Ja tu si. I'm bored. Jo, takže ty sa nudíš. Popri tom, že ťa ožužlá vlastný brat. A prehá na to nejaký bielý panchár, tak sa nudíš, jo. Tak chod spať, prosím, pekne. Ja sa toho tu postarám. Teraz už mám zbraň, teraz som proste nebezpečný. Teraz už som nezastaviteľný, hej. Take a bath, find the jack gun. Okay, tak... Tak teraz susedia budú určite v pohode s tým, keď sa z našho apartmánu bude strieľať, hej. Jo, takže mám ísť s tou zbraňou teraz spať. Dobre, chápem. No, ešte stále dostatok elektriny na to, aby som si tu zažil. Falling asleep. Pre istotu sa popozerá troška na okolí, človek nikdy nevie, či by niečo nemal zastreliť. Ja počkaj, takže teraz vlastne zavraždím... Teraz som veľmi Tommy, tak ho nebudem flashovať, ale flashem ho z holovou, hej. Oh boy. Dobre, Kyle a Kyla, ty vogo, 100%, 92% hovorím, najlepšia mátina na okolí. Oh boy. Čo sa nám to tu deje? Počkajte, kde to je? Wow, to je ten bielý bastard. Oh! Tak tam bol celý čas Tommy!
Okej. Okay. Já vůbec, kde to je. Dobré, pohoda, zapnuté. Jsi v pohodě, kámo? Reassure, jasně, že v po... To úplně v pohodě nebolo, ale nevadí. Musíme to znova zaplenkovat, jestli to teda v pohodě. Dobré, pohoda, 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 zaplenkované, zaplenkované, baby. Ale přišel jsem o jednu staminu. Vy byste mali spát, hej. Alebo byste mali, alebo byste se mali někde schovat. OK, patrolujeme po dome. Bring to sleep. Ty vogo, on je ještě stále v dome, jo? OK, kde to je, kde to je, kde to je? To je u něj v izbe, že? Ne, to není u něj. To není u něj v izbe. To nebolo u něj v izbe. Dobre, máme staminu na plné, Reasher. Monster is gone. Bring to sleep. Pojď, pojď, pojď do izby. Dobré. Shit. Mám taky dojem, že vím, kde. Znova tu. Dobré, pohoda, pohoda. Bring to sleep. Pojď do postele. Jej, Danenky, tu je! Oh, shoot! Ok, toto okno musíme zabiť. Musíme zaplenkovat to okno u něho. On se snaží stále dostať hajzlíček jeden. A ah, shit, znova jde. Zales! Dobré, board up. Super! Krása. Toto je docela dobré miesto, kde... I think he is gone. New task. Haha! Paráda. Pozrite sa, jak som to... Oh shit! Veľa energie. Nová taska je jaká? Survive the night. Board up every window, board up every external vent. Skvelé. Aby som to tu len mal skontrolovať ešte. Či je naozaj všetko jako... pobordované. Ale vyzerá to tak, že... je, počkať, external vent... No takže... Wow. Takže my jsme ho celý čas mali tu zavreného, jo. Kamaráde, to je docela hnus. On tu celý čas bol prakticky takto zavretý. This vent doesn't lead outside. Ani odtiaľto sa to nedá bordnúť? Nedá.
Eno som zvládol docela dobre, ja som spokojný. Tak. Akurát, čo je hrozne zvláštne, že ten náš potrat je fakt evidentne nesmrteľný. Je to mutant, možno že Wolverine, čo ja viem. Nemyslím si, že to ale bude koniec. Zďaleka si nemyslím, že to bude koniec. Sa niečo hrozne zesere ešte. A hlavne som zvedavý, nakoľko nám ozužilal deti teraz. Ajaj. Ej, karamba, karamba. Káž to sem. Ej, jo, je docela dobré, úprimne, hej. Len troška nakuskaný, hehehehe. To je docela pohode, stále majú pekné percentá. Rodíš, jak sa patrí, čo vám poviem. Tak, vstávame. Vyzerá tak, že tu máme ďalšie Battle Royale. Ah, shit. Zales! Môže tu prestať pobehovať? Hej! Hej! Pálte spať. Pálte spať! Niekde sa prebíja znova. Tu sa prebil, je vo vnútri. Je vo vnútri, ja som to vedel, že je vo vnútri niekde. A zasol mi svetlá. Počúaj, kde si ty parchant? Shit. Kde to je? To je v mojej miestnosti. Dobre, pohoda. Otvoril tu ešte niečo, ten parchant? Ne, ale snaží sa predať tam tade. Jo, tu je, ja som si aj myslel, že bude tu, hej. Potrebujem staminu. Jo, tu mám troška staminy. Come on. Ty vole, prečo sa mi zažila telka? Ha ha ha, got you! Motherfucker! Kam si zdrhal? Kamaráde, ak teraz susedia, určite budú pekne nakrknutí. Dobre. Instantný board up. Paráda, ešte že mám evidentne fucking nekonečno munície. Dobre, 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 dostali sme ho, dostali sme ho. Pohoda. Ty vogo, on vliezol rovno do mňa.
Ježmar, já vím, kde. On je zase v mojej izbe. Bereme len tu staminu pre istotu. Žiadného žužlávania mojich detí, vypadni odsud. Rýchlo musím to zabordiť. Jedna, druhá. Dobre, pohoda. Pohoda, pohoda, lahoda. Kamaráde, vstávaj. Poď spať. Is the monster gone? Není som si istý, poď za mnou. A do postele s tebou. When will this stop? Neviem, ale ďalšia taska je hotová podľa všetkého. Áááá, niečo nové. Super, hej, takže... Parádička, ďalšia noc za nami, boys. Vyzerá tak, že naše decka sú docela v pohode. Koho obžieral najviacej? Ja mám taký dojem, že cerenku. Takže dostane kukísek. Máš kukísek? Za to, že si taká dobrá cerenka a zvládla si už žužlávaníčko. Ty vogo, tak ja dúfam len, že je všetko zabordené. No to je zabordené. To už je niekoľká noc a susedia stále nemajú problém s tým, že sa tu doslova u mňa strieľa. Ty, spať. Nepinduj a spať hovorím. Doslova tu obrňujem dome jak proti fucking obliehaniu. Strieľam tu, jak keby sa nechumelilo. Susedia sú s tým úplne OK? Počkaj, dajú sa tieto boardy trebárs nahádzať? Akože, že by som si ich pripravil niekde dopredu? To sa nedá. Ale tam jednu mám padnutú, takže tu potom keď tak môžem zobrať. V prípade núdze. Dobre. Let's go spinkať. Zaslúžený spánok po zaslúženej strelbe na moje tretie dieťa. Na môj tretí potrat. A už som dlho nebral žiadne tabletky, takže možno, že čoskoro by som mohol byť znova v pohode. Hej, Kyle ide hore. Kyle nie až tak. Ale ak vyzerá tak, že tretí, že to by ju má najradšej. Najradšej je robí, že nom nom nom. A ne. A ne. Teraz sa k tomu pridá ešte tento parchant. Ne. A do prdele. Nevychádzajte. Nevychádzajte z izieb! Počkaj, už má život! Ty vole, tamten typek nedáva jediný mrt. Ale vyzerá tak, že ten nejde po deťoch. OK, máme život, boys. Jo, ono ho toto zastaví, ale... Niekde mi tu vbehol.
Oh shit. Ono ho to len zastaví. Ono ho to nezabije nikdy. A ja musím prebiť po každom výstrele. Toto je zlé, toto je zlé, toto je zlé. Teraz už je to po mne, že jo. Odkiaľ prídu? Jo, tam je senátor. Jo, v obyvačke, vidím ho. Okej, pohoda. Mal by som zabiť tie plenky, lenže s tým, jak tu chodí ten veľký parchan, tak to je úplne na... Wow, to bolo tesne! Myslím, že je v kúpelke. Dobre, pohoda. Potrebujem toto tu, potrebujem staminu. Tyvogo, toto je tu už iný Battle Royale, kamaráde. Tu si hajzlík. Ja musím tohto stále zastavovať a pritom... Super, ešte sa mi tu zapne aj rádio. To som netrafil, ale to nevadí. Zažíname svetlá. Ty vole, niekde... Kde to je? To je v chodbe. Okej, pohoda. Zales. Okej, pohoda, zaplenkujeme. Prečo to nevyšlo, toto zaplenkovanie, tuším, ale hovorím, ten veľký nejde po deťoch. Ten ide len po mne. A niekde máme únos. Ja, to je u mňa v izbe, dobré, pohoda. Že by? Woohoo, dobré! Zabili sme vlastného syna, teda čo? Zabili sme potrata. Počkaj, čo teraz s tým bielým parchantom? Vyzerá to, že ten biely úplne preč, ten tiež zmizol. Okej, že by sa všetko vrátilo do normálu teraz už. Bring to sleep. Možno, že teraz keď sa aktuálne vyspím, tak bude všetko A-OK. Chrápať! Let's go! Môžem to troška pozaklincovávať viacej? Ale je to docela nepríjemne pootvárané celé a moc sa mi to teda nelúbi. Ja by som to radšej zabordil, keď mám pravdu povedať. Čo ja viem, či nás čaká ešte niečo alebo nie. A v prípade, že nás niečo čaká, tak... Čiže stále sa môžeme možno s tým
bielým parchantom nejak pomlátiť. Shit. To už je príliš veľa elektriny prej. Ma zaujímalo, kde je senátor. Neviem, ale ešte mu zaplenkujem toto tu. Tak, borep. Šup tam jednu, šup tam druhu. Jo, ty si tu! Do postele, smrade. Večerka skončila. Príšera bola zabitá, idete chrápať. Ráno, do školy. Končia vám prázdiny. Máme všetko? Kill Tommy. Tak jednoduché. Zabi svojho potrata syna. Ktorého si celý čas schováva v kumbále, odkedy sa narodil. Veľa úprimne, keby môj synak vyzeral tam tak, to ani nie je disfigurácia, to je proste už iný level, že jo. Kyle... Jako jo, no, Kyla išla dole, ale stále si myslím, že je to celkom v pohode. Play music box to relax. Wow! Čo sa pre Boha stalo? Kamaráde, toto vyzerá jak nejaká finálna arena alebo niečo také. Jo, tu máme ako zabordovaný úplne celý dom, aj deti sú preč. Zahrať si rádio na relax. To nie je úplne najrelaxačnejšie rádio toto, keď mám pravdu povedať, stále to mi. Jako toto nie je úplne disfigurácia, kamaráde, toto nie je ako, že sa narodil nejaký pokrútený alebo zmutovaný, toto je... Well, toto zo mňa vyšlo, jo? Paráda. Mami, let me out. Prečo som tu zamknutá? Moje deti sú v bezpečí teraz. Ale ja som sa úplne pomiatla, alebo čo? Prišla polícia a zatkne ma? Well, aspoň deti žijú. Teda, ako dve z troch. Mary bola zatknutá. Fakt jo. Vaše skóre. Click to continue. Bude ešte niečo? Kyle a Kyle žijú teraz so svojím stríčkom Karlom, ktorého si veľmi cenia. Okej. Okay. A ja čo? Mary bola v psychotickom stave, keď zabila Tommyho. No no shit, to bude asi tie zelené práčky, povedal by som. Takže nakoniec to mi aj nebol v takom stave. Neskôr bolo nájdené, že Mary nebola za ostatnými vraždami v budove. Nakoniec sa zistilo, že Mary za tým nebola, jo. Osoba, ktorá za to bola zodpovedná, nebola nikdy nájdená. Oh. Nice. Well, dámy a páni, myslím, že si môžeme poblahoželať, že som oficiálne najlepšia matka na svete. Mal by som dostať ocenenia
všetkých feministiek za to, že som najlepšia matka v histórii. Obidve naše deti prežili. Ne, tri deti prežili, jedno teda ako neúplne prežilo, ale you know, hey. Ne každý deň môže byť, jak sa hovorí, ten najlepší deň, že jo. Takže tak, a to bolo Mother. Jestli by ste chceli možno vidieť v budúcnosti viac takýchto ideálne VHS pixelových hororov, je ich docela dosť, ako Steam ich má docela dosť v ponuke momentálne, týchto hororov. A jestli by ste chceli vidieť takýchto viacej, niektoré sú úplne šialené, niektoré sú takéto hororové, ako je ich hrozne veľa, ale mne takéto VHS old school retro horory mi prídu ako hrozne dobré, hrozne atmosférické. Takže jestli by ste ich chceli vidieť viacej, tak nezabudnite prásknúť lajkátor, no a my sa uvidíme pri nejakej ďalšej hre. Tož majte sa krásne a príjemný zvyšok naželám.